Bardiovská televízia uvádza Barkast. Známy, naši, zaujímaví Druhý host, Robert Tuma. Robo, tak čo ty a Barber nejaký? Ja a Barber, tak u Barbera som nebol nikdy. <laughs> a... Predpokladám, že ho ani v nejakej blízkej dobe nenavštívim, nakoľko mám dready a nechávam si ich takto nejak voľne rásť už, už vyše 10 rokov. Takže strihanie u mňa nehrozí. Čiže ty si sám sebe takým barberom, no, dreadmakerom. dalo by sa povedať, že, že je to skôr tak. Alebo navštívim niekoho, kto vie robiť dready a postará sa mi o, o moje. A našim hostom dnešnej epizódy bude Robert Tuma, dreadmaker. Rob, vítajú nás v štúdiu. Ako sa máš, čo máš nové? Odkedy sme sa naposledy videli, máš niečo nové na tvári alebo nejaký nový dread? Uh, nový dread nemám a uh, ani na tvári nič nové nepribudlo, ale v blízkej dobe by mi trebalo dokončiť nos, uh, lebo je zatiaľ taký rozrobený a nakoľko to bolo veľmi bolestivé, tak som nebol schopný dotiahnuť to do konca, takže ma čaká ešte toto. Mm -hmm, ty tak vzadu skrývaš tie dredy. ja ťa poprosím skúsiť dať tak vonku do priestoru, že by aj naši diváci videli, aké ich máš pekné no. a aká je hodnota takýchto dreadov. Dajú sa vôbec vyčísliť? Akože pre mňa je to, majú vysokú hodnotu, ale dá sa to aj vyčísliť, existuje akože aj obchod, e, obchod so živými dreadmi. teda keď sa niekto ostrihá po dlhej dobe a rozhodne sa ich predať, tak e, má to akože aj takú hodnotu, možno že jeden taký dread sa dá za nejakých 10-15 eur akože predať, alebo za takú cenu to zvyknú predávať ľudia, alebo sa to zvykne niekedy tak aj recyklovať. Že sú ľudia, ktorí e, zháňajú, majú dajme tomu krátke vlasy a chceli by si tam nadpojiť e, dredy, ale nie umelé, alebo z umelého materiálu, ale živé, teda, ktoré niekto dopestoval. Že tak možno aj s vlasmi, he, keď sa niekto ostriha a robia sa z toho parochne potom, tak podobný mechanizmus funguje aj v tomto. Ale je dosť náročné zohnať e, takéto dredy, lebo to ako, málo kto si tak čože ostriha, keď už ich má tak dlho. Čo by sa muselo stať, čo by teba muselo prinútiť, aby si sa dalo strihať, Pretože to už máš koľko? 10 no, rokov vyššie? Už to bude vyššie 10 rokov, no... No, neviem si predstaviť, čo by sa muselo stať, lebo akože už boli také situácie, kedy som ich ako viackrát skrátil, kedy mi zavadzala akože ich dĺžka, ale takto, že by som sa ostrihal úplne, je to pre mňa veľmi také komfortné mať dredy aj v rámci takej starostlivosti, aj toho, že je to praktické pri cestovaní alebo takto pri takom možno nejakom životnom štýle, ktorý mám. Jeden môj známy, náš známy vlastne Lukáš, on povedal, že ak sa mu narodí syn, v tom prípade si dá dole dredy. <gry> Takže ešte, že sa mu narodila dcera. Ty si spomenul životný štýl a väčšinou sa spája taký životný štýl s tými ľuďmi, ktorí majú dredy, nejaké také duchovno. Máš to aj ty tak, že si viacej tak založený duchovne? No, dalo by sa to možno povedať tak, že hej, alebo zaujíma ma možno viac taká hĺbka života, alebo duchovno je taký, taký pojem, ktorý môže mať v sebe veľa kontroverznosti. <laughs> Takže by som sa teraz nevykreslil ako nejaký duchovný neviem čo. <laughs> tak dajme tomu, že skôr ma zaujíma taká hĺbka života. <laughs> to je, to je, tak, tak by som to radičil možno. To znamená čo hĺbka života? Mm, taký možno nejaký zmysel alebo dôvod Prečo tu sme? Na čo tu sme? No čo a prečo sa tu, tu vlastne sme? Deje. Na čo si prišiel do posiaľ za tvojich 30 rokov? No, tak na veľa vecí. No, to by bolo na no, veľmi hlboké filozofické debaty, že <laughs> na čo všetko som prišiel, ale... Tak asi nie, možno zjednodušenie by sa dalo povedať, že e, som prišiel na to, že neexistuje nejaký všeobecný e, zmysel života platný akože pre každého. Možno že taký zmyslom života je ho len žiť a každý si do toho vniesie tú svoju esenciu a ten zmysel životu dodá podľa podľa toho, čo cíti. Myslíš, že niektorí ľudia, ktorí majú tie dredy, ich nož, nosia len vlastne kvôli nejakému svojmu štýlu, sebaprezentácii prezentácii a vlastne nemajú to až takto do hlbky, ako to máš ty? Spájane Sú... s nejakým takým hĺbším zmyslom života? Určite, hej, určite, hej, ako tak spája sa to aj, aj so životným štýlom, aj s rôznymi možno nejakými hudobnými štýlmi. Z reggae. No, z reggae, hej, alebo vlastne aj veľa reperov zvykne mať dredy. Ako ťažko povedať, či to pre nich nie je tiež hlbká, akože pre nich to môže byť rovnako hodnotné, jak je, jak je to pre mňa, hej, že to, tak toto to ťažko posúdiť, ale... Ale spája sa to s rôznymi takými, akože dosť aj to také možno hnutie hippies, je spájané s dreadmi, alebo, alebo, potom také nejaké alternatívnejšie, také skôr prírodné životné štýly, alebo tí takí ľudia, ktorí zasadne žijú nejak bez peňazí, alebo v prírode, alebo chodia bosy a také akože, tam tiež akože je časté to, že majú dready, alebo sa im to tak nejak spája s tým. Že... a možno tak sa chcú odlišiť od toho hlavného nejakého smeru. No, hej, to... Hej. Je, je to určite také, že to tak vyčlení človeka, alebo už, už tam akože to evokuje niečo, že asi možno rozmýšľa ten človek nejak inak. Robo, pred desiatimi rokmi prišiel ten deň, kedy si si dal svoj prvý dred. Ako to bolo, ako si spomínaš na ten prvý deň? A ja som si našiel v tej dobe jednu takú babu, ona bola zlučenca a bolo to dosť náročné lebo v tej dobe bolo málo ľudí ktorí by mali dredy a ešte neexistoval ne Instagram alebo nejaké také sociálne siete ktoré by približili akože tých tvorcov e, dredov k ostatným ľuďom čiže nejak ako z, už sa z nejakých kamarátov rôznych som sa dopracoval k tomu, že že v Lučenci je akože taká baba, ktorá robí. Bol to dosť dlhavý proces, lebo jej to trvalo, asi, asi, že som tam bol dva alebo dva a pol dňa. No a keď to dokončila, tak už počas toho procesu ja som sledoval, jak to robí, akože tak keď som tam sedel dva dny, tak zase nemal som až toľko toho na práci. A to Čiže... je dosť dlhá doba, pretože teraz urobíš dredy, nové dredy za koľko hodín? 7-8 či aj dlhšie? No aj... tak za 7-8 hodín, ale ako keď som začínal, tak mal som, že to bolo aj, aj dva týždne som robil celú hlavu, <laughs> aj, lebo niekedy toho, musia si na to aj tie ruky mm -hmm. zvyknúť. Čiže ja som tak vydržal 2-2,5 dva, dva, hodiny robiť, 3 hodiny maximálne, už som mal krče v rukách. Čiže odišiel od teba ten klient s polovicou hlavy urobenou? No, novú? kto ani nie s polovicou, <laughs> možno so šestinou. Potom <laughs> no som musel vrátiť za a tak akože som to robil postupne, kým som sa dostal do toho bodu, že by som to zvládol za deň, hej? tak to trvalo možno aj rok nadobudnúť takú by, zručnosť. Takú zručnosť hej. A teraz si už na tom ako? Za aký rýchly čas urobíš jeden dred a celú hlavu? No jeden dread neviem odhadnúť, ale bude to možno niečo tak za minútka, dva, maximálne tri, keď je nejaký dlhý. A celá hlava môže byť tak medzi 6 až 10 hodín, záleží na hustote vlasov, aké dlhé, ale určite sa to dá stihnúť takto, že za jeden deň. Ako sa robili dready hmm. niekedy a teraz sa ako robia? Tá technika tam je vždy rovnaká, že tam nie sú nejaké extra obmeny. Je to také, že v podstate na to stačí len háčik a hrebeň a mm, sa to stupiruje tým hrebeňom, tie vlasy rozdelia sa a sa to hačkuje. A tá technika je rovnaká u každého, kto robí dready. Akurát možno ten úchop, niekto to drží v predných dvoch prstoch, ten háčik, niekto ho drží z hora, z dola. Akože len v tom sa to väčšinou líši z toho, keď som akože aj videl ostatných nejakých ľudí, ktorí robia dready. No a... a to... Lebo ja čo som čítala, že sa robí to aj voskom, alebo robilo sa niekedy voskom, je to pravda? Uh, ono robí sa to aj teraz, ale to voskovanie skôr sa to aplikuje pri afre alebo pri uh -huh. černošských ako keby vlasoch, ktoré sú kučeravé a tam sa to zvykne používať. To skôr som sa s tým stretol, tak keď som niekde v Amerike alebo na Floride robil dredy, kde bolo zákazníkov veľa akože černochov, tak tam vyslovene robili im takto, že s voskom, hej, to sa len stupirovalo a potom sa to tým voskom tak ako keby šuľalo uh, tie dredy. A tým, že ten, ten vlás má úplne inú štruktúru, ten, ten taký afrovlás, tak ten dread sa formuje už len tým šuláním a tým, týmto aplikáciou vosku. Ale pri európskych vlásoch, našich takto akože rovných, to není najlepšia technika, lebo toho vosku tam musí ísť veľa, aby to držalo a ten vosk je lepivý, čiže potom sa tam dostáva aj práh, aj veľa veci a je to také, je to viac špinavé potom, že neodporúča sa, alebo teda ja vosk nepoužívam. Aký má pôvod vlastne ten dread? Pretože africké krajiny, oni ho považujú za taký nejaký ich symbol a symbol etnickej nejakej príslušnosti. A možno keď si to dá biely človek, tak to odsudzujú tak trošku. S tým som sa aj stretol, konkrétne takže aj, aj veľakrát že veľa Černochov, alebo teda konkrétne Černošiek, <laughs> zvyklo byť takých veľmi intenzívne vlasteneckých, kedy akože až, až útočili na mňa, že ako ja, bielý, môžem robiť tredy a že to je teda ich kultúra. A z časti majú pravdu, akože je to súčasťou ich kultúry, a má tu tam asi nedatovateľnú e, históriu, kedy to tam bolo možno odjak živá, keďže tie, tie kučeravé vlasy majú takú, takú textúru, že ono, tie dredy sa z toho zrobia samé, mm -hmm. keď, keď sa to nejak pravidelne nečeše. No ale akože ono má, má to korene v rôznych kultúrach, aj nedá sa povedať, že, že to proste len v Afrike akože, má, má, nejakú, nejakú základňu vzniku, ale ako aj v Indii je veľa dochovaných nejakých akože, záznamov a tradícií, ktoré hovoria o tom a doteraz trvajú tie tradície, v ktorých sa tie dredy akože, nosia. No. Ty, Robo, vystupuješ pod pseudonymom Šaman Dred. Áno. Ako vznikol tento tvoj pseudonym, tvoje meno? No, vzniklo to tak, že už ako keby predtým, než som si dal dredy, tak ma zaujímal dosť výrazne šamanizmus a také nejaký pohľad alebo životný pohľad domorodých obyvateľov v Južnej Amerike na svet a dosť som sa s ním cítil taký stotožnený, alebo ním inšpirovaný vo veľa, vo veľa veciach, čiže som nejak to tak pomenoval, že to vystihuje akože to, ten, to, ten šamanský komponent a, a ten bredový. Teda ja som ešte dostal, ešte som mal jedno meno, <laughs> to som dostal v Indii, keď, keď som tam žil, to bolo také, Mal také a Brahma Garbananda... To je dosť ťažké meno. Hey, no. Ale tým, že to mal také meno každý, tak sa to dalo časom naučiť, ale, ale hej, je to také na, na prvé predstavenie, je to veľmi náročné, aby si to... Teda asi nikto si to nezapamätal. Ja som si nezapamätala ani jedno slovo z toho, čo si povedal teraz. Podľa hinduistickej mytológie ich nosil aj hinduistický boh Shiva. Uzamkol vraj do nich silu rieky Ganga, ktorej voda má očistnú moc. Čo máš uzamknuté ty v svojich dredoch? No, hlavne veľmi veľa spomienok. No, pre mňa je to také, alebo ja to tak vnímam, že tým, že takú dlhú dobu sú so mnou, tak teda vlastne aj so mnou zažili všetko, čo som zažil ja. Čiže sú to také zažitkové hardisky. Ľudia sa pozerajú aj na tie dredy, takže majú predsudky voči ním. To si musíme povedať aj voči tým možno ľuďom. Vnímaš to aj ty takto, že majú nejaké mm. predsudky ľudia, keď sa s tebou stretnú? Uh, možno skôr to tak vnímam, že tak, takých 4, 5, 6 rokov dozadu uh, určite mali, alebo to malo taký intenzívnejší raz. Ale možno posledné také 3, 2, 3 roky vnímam, že tie predsudky sa nejak tak viac rozpustili asi hlavne tým, že veda ľudí akože aj v médiách, aj na nejakých politických... Áno, aj v showbiznise, to je show už business, populárne. No, je, je to také, že už je to na očiach a tým pádom si môžu ľudia asociovať to s niečím iným ako proste s nejakým mestomovcom, ktoré videli na ulici. Skôr to budí záujem, alebo také, že čo Čo to sa to aj, je aj a... nich dotknúť? Sa chce niekto? No, určite, hej, hej, radi si ľudia chytia, no, sa opičia, pýtajú väčšinou také tie otázky, ak sa to umýva a, jak sa o to stará, a jak dlho to rastie a také, skôr, skôr s tým záujmom sa stretávam takým, alebo že je to taká téma, ktorej sa hneď dá chytiť hoci kde v obchode, je to také, také, že vlastne ľudia sa na to radi opýtajú. No. A vnímaš to tak v poriadku, že keď príde niekto za teho, že môžem si chytiť? O, oh, hej, hey. hey, určite, hej, tak vytvorí to takú uh, dobrú Prelo atmosféru. Prelomí to ľady tak ako sa o nich staráš ty, ale aby boli takto pekné a udržiavané, aj keď ten vrch nie je. <laughs> asi. Na vrch som už dlho nemal čas. A tak akože umývam ich klasicky, to je také, najlepšie sú také prírodné šampóny, nejaké žihľavové, lopuchové, brezové. Je dobré používať také tie vlasové vody, hej, to, toto tam a Ako dobré, často? Ako... No, to je také individuálne, ako sú ľudia, ktorí si umývajú dredy raz za týždeň, niektorí raz za mesiac, niektorí raz za pol roka. No potom to nesmrdí, keď je raz za mesiac, alebo už horší prípad raz za pol rok. No, nesmrdí, alebo nestretol som sa ešte so smradľavými dredmi. To je tiež také, že ako, lebo mám fakt zákazníkov, ktorí si umývajú hlavu raz ročne. Mm -hmm. A tam ako keby pozorujem, že skôr ten taký opačný efekt, že tie, tie vlasy im rastú ako keby hustejšie a intenzívnejšie, ako keby tá pokožka hlavy... Keď ich neumývajú? Keď ich neumývajú, ne? lebo vlastne aj ten šampón je taký, že tá hlava produkuje tú, tú masnotu a to všetko z nejakého dôvodu. He? Že tá, tá masnota je určitou vyživou, je určitou ochranou toho vlasu. a keď tá ochrana je neustále zmývaná, narušaná a nahradzaná niečím iným, čo vlastne je viac syntetické ako prírodné, tak tie vlasy potom časom stracajú tú takú vitalitu v tom, že by dorastli do určitej dĺžky, lámu sa tie končeky, vypadávajú viacej. No bo ono, tie, tie mazové žľazy potom majú ten taký šok, hej, že oni sú tam, že my chceme zamastiť, ale my to zmijeme. My ženy často používame aj nejaký kondicionér alebo masku na vlasy. To asi nie je veľmi vhodné pre dredy. Nie, nie. Kondicionér je práve vec, ktorú je dobre použiť, keď tie dredy chcí chceme otvoriť alebo teda rozčesať, je, lebo tam ten kondicionér má v sebe akože nejaké druhý olejov a tie oleje práve tak keby zvláčnia tie vlasy, kedy je jednoduchšie ich potom rozčesať. Je, čiže... A možno tu máme aj ďalší taký mýtus, že keď chceme dať tie dredy dole, musíme sa oholiť dohola? tak je to jednoduchšie, lebo rozčesávanie je taký proces, že môže to zabrať aj týždeň, <laughs> keď to tak, chceme urobiť fakt, že dôkladne, že tie, tie vlasy zachovať v čo naj, najväčšej dĺžke. Mm -hmm. Ale nie, nie, je jediným riešením to len ostrihať. Dá sa to rozčesať, ale je to náročné. A mamka, otec, čo vravia na tvoj životný taký štýl prejav? Tak, otec má tiež dredy, No. A to si mu robil ty? Áno, to som mu urobil ja. A on už v je asi nejaký šiestý alebo siedmy rok, tuším, že, je, že ich má. A mama, mama to tak akože berie v pohode. Sú tak, ne, nemá, tam akože, nemá s tým nikto problém. Takto. Už si na teba zvykli. Aký je ešte spánok, ako sa spí s dreadmi? Oh. Na chrbte môžeš spať? No, hej, ako ono je to také, že to už ani, ani necítiš. Je to vlastne prirodzené, hej, že stane sa to takou súčasťou, že vlastne už to ani nevnímam, že, že mám nejak dredy alebo takto. Že... Asi sú tam aj nejaké také obmedzenia pri veľné sprikúpaní. Fenovať asi ich mm. nemôžeš? Môžeš? Môžem. Ako pri kúpaní si ich zvyknem takto, že mm -hmm. si ich zatočím hore do takej guličky a keď teda nejak nemám v pláne extra ponárať hlavu, tak sa snažím ich nemočiť, lebo ten proces, kým vyschnu, je akože dlhší. E nie je to tak, jak vlasy, že hop a je to. Teba aj tie dredy otvorili ti vlastne dvere do sveta, že? Dostal si sa s nimi do Indie kde všade? No, tak najprv do Indie, a keď, keďže tam vlastne som tiež robil dredy, ale tak aj, aj do Severnej, aj do Južnej Ameriky, aj, aj po rôznych ostrovoch a takto. Ale dá sa povedať, že do celého sveta. Najprv, najprv som bol v Indii, bola možno taká prvá cesta ďalej, čo keď nepočítam takto tu nejak po, po Európe štáty. No a no potom aj Nepal, Sri Lanka, alebo lebo so, so Severnej Ameriky, tam Florida, alebo Miami, New York, Filadelfia, alebo na Havaji, alebo potom Južná Amerika, tam ako Kolumbia, Ekvádor, Peru, Galapági, na Tenerife. A a všade na týchto miestach si aj robil dredy? Nie, nie vo všetkých krajinách som išiel cieľene tam robiť dredy ale v každej krajine som stretol niekoho, kto mal dredy, no to je tiež také akože taký e, zaujímavý spájací bod, že keď stretnem niekoho s dredmi, tak e, už tam je také také nejaké spojenie, že je tam malá bariéra medzi tým sa porozprávať alebo neporozprávať že to väčšinou spustí nejakú debatu a už keď poviem, že to aj viem robiť, tak častokrát sa ľudia potešia a nechajú si urobiť nejaký servis a tým pádom už sa aj skamaratíme a nejak majú nejakého ďalšieho kamoša, ktorý má dredy. Čiže niekde sa to stalo tak spontánne, ale niekde som išiel cieľenie za tým, ako že, že robiť dredy. Cieľenie som bol robiť najprv v tej Indii dredy, bo tam si ma na základe toho ako keby pozvali s tým, že by som tam prišiel. No a ako sa so k tebe dostali? Ako vedeli no. o robovi zo Slovenska z Bardiova? <laughs> tak e, robil som dredy jednej, e, teda, alebo sa mi najprv ozvala jedna taká baba z Košic, ktorej som robil dredy a ona... Už niekoľko rokov žila v Indii, v takom ako keby ašráme. No a keď som jej urobil dredy a vrátila sa do Indie, lebo ona tak dosť často pendlovala, že bola nejaký mesiac, dva na Slovensku, tak bola nazad v Indii pol roka, tak zase prišla a takto mala nejaký taký, takto nastavený život. No a keď sa vrátila do Indie s dredmi tak ten akože, Ashram je také, také nejaká ako keby komunita hej? čiže tam žilo nejakých, v tom čase nejakých kolo 500-600 ľudí no a práve, práve v tejto komunite uctievali Šivu alebo to božstvo vlastne Šivu a ten Šiva má dredy a teda jeho nasledovníci tiež nosia dredy ale nejak v tom čase, neviem, či nenatrafili na nikoho v Indii, kto by to robil, alebo teda ja som tam nenatrafil na nikoho, kto by robil dredy, čiže... Čiže ty si robil všetkým dredy. Čiže ja som robil všetkým dredy, hej, teda... A no to tam... aký dlhý čas si tam strávil pri nich? No, dva a pol roka. Ale ako, nešlo to urobiť všetkým, už to bolo také, že som potom naučil aj ďalších ľudí robiť a ako pomáhali mi a... Oni Ale nerobil tam... si dredy aj malým deťom? To bol aj malým aj... deťom? No, to bolo akože aj tak, že 5-6 ročným. To aká je najnižšia nejaká hranica toho, že by si deti mohli dať dredy? No. Či to je už na rozhodnutí rodičov, že? <laughs> tak keď má vlasy, tak ide na dredy. Lebo tamto mali, tam čo bola akože taká tá tradičná škola, sa to volalo gurukul, tak oni to tam mali povinné, že tie deti tam mali mať dredy lebo to brali tak, že sú bližšie ako keby k tomu šivovi, alebo uh -huh. sú bližšie k, k tomu napojeniu. A tým pádom, lebo ono v tej škole to bolo dosť také, že e, ono to nebolo zamerané len na tie také bežné vedomosti, ale boli tam viac také tie duchovné vedomosti, že v tej škole vyučoval ten guru a on tie deti viedol k tomu, aby sa učili ako keby vyjadrovať také rôzne ajme tomu, že schopnosti, hej, že sa učili čítať so zaviazanými očami alebo akože používať tretie oko a takto. A tam im sa to vlastne spája v tom hinduizme, že tie dredy im pomôžu vlastne v tom, aby to dokázali vyjadrovať Čiže vlastne oni povinne najprv akože všetky deti museli mať tie dredy. Čiže tí rodičia za mnou chodili, aby som mohol uprednostniť ich <laughs> dieťa, aby mal lepšie výsledky v škole, aby som teda urobil dredy. No. Chodili to aj nejak podplacali ťa? No, jasné, jasné. Je to už v takých extrémoch, keď ten guru tláčil, že, že by vlastne mali mať všetci dredy, tak to už bolo také, že raz prišla taká mamička s tým, že, že má zlato. Že, že či by som nemal uprednost Dieťa. Ty si aj niekoho tam naučil robiť tie dready, aby mali nejakého pokračovateľa? Mal, mal som tam také, že mal som tam aj taký tým, že ako najprv bolo veľa ľudí nadšených, že to vyskúšajú, ale keď zistili, čo to všetko mm -hmm. obnáša, že ako... Že to nie je také jednoduché, ako sa zdá možno aj. No, tak ono, technika, všetko vyzerá jednoducho, len tam treba vydržať to, aj. ja mám tu takú výdrž na to. No a mal som tam 11 ľudí, tuším, že to bolo také, väčšinou takí starší žiaci z tej školy, alebo niektorí z, z nichov, ktorých to takto bavilo, tak chodili stále sa pozerať, keď som robil, potom skúšali medzi sebou, no a tak skúšali si opravovať navzájom až sa niektorí dostali do toho bodu, že začali je robiť. A boli spokojní s tvojim výsledkom? Ten guru napríklad bol spokojný? No, bol, bol, bol veľmi spokojný, lebo potom akože prizýval, alebo bol taký, že keď prišli nejakí ďalší guruovia, tak na návštevu k nemu, lebo oni sa tak akože navštevovali, tak e, som bol taká táto akože atrakcia, že a vy máte dredy, máme tu takého, čo robí, zavoláme ho. S kým ešte ďalším si sa v takom významnejším stretol ešte v tej Indii? mm máš ešte také nejaké zážitky? Mňa tak ako z nejak tiež, dajme tomu, že od detstva fascinovali tí, tí takí hinduistickí mnísi, ale z, toho, z tej takej oblasti toho asketizmu. čiže oni, to sú takí tí, oni si hovoria, že nága, alebo nága babovia, alebo agori babovia. A tí mnisi, oni sa vyznačujú tým, že väčšinou chodia holí, len na trety s popolom, a majú tiež majú dole dredy a žijú takto, že tak dosť oddelenie od spoločnosti. Čiže buď majú také svoje ašrámy, alebo žijú v jaskyniach, alebo takto niekde v Himalájach na takých odľahlých miestach. No a z toho, čo som o nich čítal, ma vždy lákalo ich vidieť, alebo zážiť, či to akože fakt je tak, jak sa to akože píše o nich. Lebo o nich sa tak hovorí, že majú rôzne také akože schopnosti a kade čo dokážu a že je to proste taký iný pocit byť v ich prítomnosti. Alebo a bol to že... iný? Pretože ty si sa potom s ním stretol, či nie? Stretol, stretol som sa s viacerými a bol, bol, bol to akože knihy neklamali. <laughs> a a mne sa to podarilo... Nepodarilo sa mi ich nájsť takto, že by som ich našiel niekde v, v jaskyni, ale koná sa v Indii taký festival, sa to volá Kumbamela. Ono má to niekoľko tisícročnú tradíciu a konkrétne som bol na dvoch kumbamelách. Ono, kumbamela je obrovské, obrovské stretnutie ľudí. Hej. E, taká menšia kumbamela, to som bol v 2016, menšia znamená, že tam bolo 5 miliónov ľudí a vlastne v 2019 bola taká väčšia, tam bolo vlastne 12 12 miliónov, 120, tak to, 120, miliónov ľudí. No a ono to trvá 3 mesiace. A z tej kumbameli vlastne v Allahabade z 2019. sú vlastne zábery z družice. Sú to dá na Google, kde vlastne je vidno akože dav ľudí. Ono je to najväčšie stretnutie ľudí na planete. Ono prvé dva miesta vyhráva kumbamela a tretie miesto má ten taký pochod okolo tejto, okolo Meky. A on tam chodí A na ten festival? No, tam práve sa schádzajú všetci takíto gúrovia. Uh -huh. To je také ako, že pre nich oslavné miesto, kedy sa každé tri, mesiace stretnú, každé tri roky stretnú. Čiže tam vlastne som, tam je možnosť uh, s nimi nadviazať kontakt. Každé tri roky. Každé tri roky. A dovtedy nevychádzajú vôbec vonku? Alebo ako... Mm, ako dovtedy sú takto, že sú v svojom nejakom, v nejakom procese. Hey, ako... mm, ale nestretávajú sa s verejnosťou nejako dovtedy? Mm, Ani s nikým, len s rodinou? Či to už nie je takto? Oni búte? rodinu nemajú. Tam vlastne, keď idú na tú cestu, tak oni sa musia vzdať ako keby rodiny. A je to také, že väčšinou už v detstve sú vybraní, že tou cestou pôjdu. A vtedy ako keby rodina sa toho dieťaťa kvázi ako keby zbaví, že ho dá, dá ho na tú duchovnú cestu. Lebo väčšinou sa to zvykne tak, že každá rodina jedno dieťa dá ako keby do chrámu. Hej, nech, nech sa takto ako duchovne rozvíja. No a oni ani rodinu mať nemôžu, lebo keď sa vydajú na tú cestu, tak podstupujú taký rituál, kedy... Nie je to úplná kastracia, ale je to taká ako keby čiastočná kastracia, kedy oni akože už nie sú schopní mať deti potom. Čiže sú celkovo akože aj fyzicky už v takom nastavení, že tá, tá duchovná cesta je ich jedinou možnosťou. A ty si vieš predstaviť, že by si sa stal aj mníchom? Mm, mal som také... Myšlienky. Alebo teda bol som v takom procese, že asi som sa rok nejak na to, to bolo v tom období, keď si bol v Indii? Alebo to bolo nejaké... Áno, áno. to bolo, trošku Hej, tam akože, keď som tam s nimi žil a videl som ten nejaký život, čo robia, jak robia, tak bolo to pre mňa také zaujímavé, že som to chcel skúsiť aj ja. V tom procese vlastne som dostal ako aj to, také dlhé meno, ktoré som recitoval. Čo sa potom stalo, že nie si mnichom? No. Si sa zľakol? To je také z... Kastracie a všetkého. Nie, nie toto, toto vlastne mňa by nepostihlo, ja som v inom prúde bol mm -hmm. ako v tomto, ale tam, ako mal som tam potom také nejaké negatívne skúsenosti, ktoré už ma tak odklonili od toho, že toto, toto nebude moja cesta, alebo teda aspoň nie pod vedením toho gurua. A potom si sa vrátil späť na Slovensko, tam si bol vlastne súvislých. Dva a roka, mm, či s prestávkami nejakými? Ma, mal som tam také prestávky, lebo najdlhšie víza, ktoré sa dajú ako turistické do Indie dostať sú polročné, čiže som tam chodil v takých polročných interváloch a medzi tým som bol na pár týždňov doma. Z čoho si všetko toto platilo? Lebo to je dosť nákladné tak cestovanie. Každých pol roka tam, naspäť? No, ono to bolo v rámci ako dobrovoľníctva, uh -huh. čiže dá sa povedať, že oni sa postarali o to, že, že som vlastne toto všetko aké by mohol robiť. Hej. Čiže dá sa povedať, ako ja Chceli som... Celý dredy musel platiť. Ja som im robil dredy, ale boli takí, že no však dáme ti najesť, tu môžeš spať, potrebuješ ísť tam, toto, toto, tak vlastne bolo to také, že... Čiže v tej Indii si nebral za to peniaze? No, primárne nie, akože mal som zobar... keď prišlo nejaké zlato vtedy. Iba. No, tak. <laughs> alebo diamanty. Spomenul si tu krajiny ako Nepal, Indiu, neviem, či bolo spomenuté Peru alebo nie. Ako to máš ty a očkovanie? Očkuješ sa proti nejakej malárii v mm. tej zimnici? Nie, nie, nikdy som sa neočkoval. Zatiaľ. Nebojíš sa? Je to taký rýskaj? Nie, nie, nie. Ako nevnímal som to nikdy ako risk, alebo tak, že by, že by mi niečo hrozilo. Ako možno by som sa nad očkovaním zamyslel, keby som išiel do Afriky, mm -hmm. lebo tam, akože, tam to tak vnímam, že reálne tam je veľmi veľa hrozieb. Ale čo sa týka takto Ázie, tak tam, tam vôbec som nikdy nemal nejaké obavy. A čo sa týka Južnej Ameriky, ako keď som tam išiel prvýkrát, tak ma to napadlo. Ale už tak, keď som sa rozprával s viacerými ľuďmi, čo tam boli, tak akože som to nevnímal ako nebezpečné, že by, že by ma tam mohlo niečo ohroziť. Používaš aj nejakú alternatívu? Čo sa týka Južnej Ameriky, tak majú tam taký spôsob, že sa používa Kambo. Kambo je taká ako keby žaba. No a jej slíz sa v podstate ako keby... Ono sa to používa tak, že do, do pokožky sa vypália také, také dierky, že sa mierne naruší e, tá, tá pokožka uhlíkom a do tej rány sa naniesie slíz tej žaby. No a ono to má akože nejaký hodinu, to má taký akože dosť to, nepríjemný alebo taký očistný proces ktorý akože naštartuje imunitu a celý, celý ten organizmus tak, že, že vlastne mal by to poskytovať 3 až 6 mesačnú imunitu voči malárii a voči vlastne takým tým chorobám, ktoré, ktoré je možné získať tam od, od rôznych komárov a mušiek. a no, tak to? nič sa nestalo vlastne v tej Amerike. Mm, tak nestalo sa mi zatiaľ nič, ale <laughs> ťažko povedať, či za to môže tá žaba, alebo som mal nejaké šťastie, ale tak zrejme, zrejme to účinkuje. Ako minimálne fyzicky je to cítiť, že, že ten organizmus funguje inak a že to dodá takú silu. Ty si aj vášnivým, nie že turistom, ale ty robíš výstupy. Na aké pohoria si už vystúpil? No, tak v Nepále som bol na... Išiel som taký okruh okolo Anapúrny, alebo tam... Iba okolo Anapúrny? Nebol si na... Lebo to je 8 tisícovka. No, nie, už. nie, Priamo na Anapúrne som nebol. Bol som vlastne v takom sedle, ono sa to volá Torongla. A to je takých 5416 metrov to má. To je vlastne najvyššie, čo som bol. Ale... A ťa to ešte vyššie? Láka, určite, určite hej, ale tam som akože pocitil také limitácie tela aj nejakej mojej kondície, že fakt to tam je už taká zóna, že... Ťažšie sa dýcha. No, dosť, dosť ťažko. Tam už, už je to taká tá zóna smrti. No, akože nad 5100 už je to také, že... Uh, už nie je dobre sa tam ani zdržiavať dlho a je to cítiť, že, že to vyčerpáva, no. Že mal si aj nejakú špeciálnu prípravu, alebo? Mm, Pravé, že nie, no. Ja som taký spontánny vo všetkom, že, že to bolo také, že akože, dá sa povedať z dňa na deň rozhodnutie, že a ideme, dobre, poďme. Ja som zistila, že v Nepále, že existuje výšková choroba a, a, a že vlastne asi mi bude treba aj nejakú lepšiu výbavu, jak to, čo mám. po podstate ste som zistil, čo mi treba, hej, nejaké tie mačky, že tam pôjdeme teda už po ľade a tak. Ale zase nejakú extra super výbavu tam nebolo, nebolo to potrebné. Prešiel si aj duhové hory? No, prešiel som aj tie duhové hory. Tam práve sme začínali ten, ten trek, lebo za tými duhovými horami je taká Auzangate, sa to volá, taká hora oni ju vnímajú ako dosť takú posvetnú a ten trek začína práve pri duhových horách, že ide sa na ten taký klasický akože komerčný výstup, kde sa všetci fotia a za sebou majú farebné kopce. No a potom sa akože po tých duhových horách, po hrebení ide už, už smerom k tomu Auzangate a tam je to taký, to bol týždňový, týždňový trek to, to celé. Ak ty ideš z takej návštevy iných krajín, iných kultúr, čo si so sebou priniesieš domov? Asi to nebude nejaká klasická magnetka. <laughs> Ale zbieram aj magnetky <laughs> a nosím ich práve tu na rodičom do Bardiova. Majú, majú už vlastne obloženú celú chladničku. <laughs> Ale to sú pre nich. Čo si prináš, prinášaš ty? Ja skôr takto, akože také tie skúsenosti a zažitky a poznatky. Akože mám minimum nejakých takých vecí fyzických. Mám, mám aj tetovania z iných krajín, to hlavne z Indie. Tam, tam, som, tam som mal takého jedného kamaráta, ktorý tetoval, čiže ó, v Indii som si dal veľa tetovaní, ale aj, aj takto aj v Amerike, aj v Južnej Amerike som si, som si dal nejaké. Nemám, že úplne z každej krajiny. Čo znamená? To celé tetovanie na tvári. To na tvári je to je práve taká ako keby možno také symbolické alebo taká taká posvetná geometria jedného peruánskeho kmeňa, oni sa volajú shipibo Konibo a oni do takýchto ako keby symbolov zapisujú piesne. Oni to majú ako keby kvázi také noty, Čiže by vedeli z toho zaspievať niečo. Tu bradu by vedeli zaspievať, toto je už také viac modifikované a to, to čelo je viac z, z takej tejto indickej tradície tej, tej takej mandalovej, kde to reprezentuje to také ohraničenie čakier. A čo bolo prvé, tie dredy či tetovanie? Mm, prvé som mal dredy. Prvé som mal dredy, a až potom som si dal, tak ja som si najprv dal na prst, akože toto, že bude mať jedno tetovanie. <laughs> Kým je miesto, tak pokračujeme. Aké máš ďalšie plány? Ďalšie plány? Cestovateľské, akékoľvek. Mm, mám v pláne, chcel by som napísať knihu práve o, o tom celom akože takom prežívaní v Indii. Mm, nie Není to ešte v takom štádiu, že by som to písal, ale je to v takom štádiu, že ja si na tých cestách robím denníky. Akože mám, mám, veľa denníkov, kde si zapisujem veci, zažitky a takto. No a chcel by som to celé dať do nejakej takej podoby vlastne knižnej. Chcel by som ísť ešte cestovať. A lákam ma tak Mexiko, alebo to je také, že to som ešte nenavštívil a... a tak nejak získal som aj nejaké kontakty, za kým tam ísť, kde tam ísť, čo tam robiť a je to také, že to má možno tak najbližšie v nejakom hľadačiku. No a určite by som sa chcel vrátiť ešte niekedy na Havaj, lebo to je také, že tam ma to asi najviac tak, jak sa povie, že chytilo za srdce. Alebo to bolo také najkrajšie miesto na Zemi z tých všetkých, ktoré, ktoré som navštívil. Ja mám ešte pripravenú pre teba, vlastne pre každého hostia Máme pripravenú takú rubriku. Sú to zvedavé otázky, tak skús rýchlo odpovedať. Dobre? Mm -hmm. Tak poďme na to. Európa, Ázia. Európa. Dredy, tetovanie. Dredy. Sake alebo slivovica. Sake. <laughs> Kolektív, samota. Samota. Manželstvo, sloboda. Sloboda. Technológie, tradície. Tradície. Morales. Les. Turistika, cestovanie. Cestovanie. Čierna, biela. Biela. Stan alebo byt. <laughs> Stan. <laughs> Na to manželstvo a sloboda máš priateľku? Mám. Ako zareaguje, si povedal, sloboda? Ona je plne uzrozumená s mojim životným štýlom. <laughs> <laughs> Čiže... Má ho podobný? Na no, z časti. Má dredy? Má no. Má aj a má aj piercingy. A to bolo, Dreddy mala skôr, ako ťa spoznala, alebo potom? Uh, Dreddy som jej robil ja z odloženosti, <laughs> čiže, čiže keď ma spoznala, teda poznala ma už uh, možno takto akože trošku skôr, ale možno tak bližšie sme sa spoznali, keď som je robil dredy. Robo, ja ti ďakujem, že si prišiel k nám do štúdia Bardiovskej televízie a dúfam a verím, že sa ešte uvidíme a že na budúce, keď sa uvidíme, tak už prídeš tu kvôli tvojej knihe. Toto bol Robert Tuma, Šamandrec. Výrobila Vyrobila Bardievská televízna spoločnosť, člen spolku lokálnych televíznych staníc Slovenská Lotos. December 2023.